Čaríkam, ešte moje meno Oskar, nachádzam sa v Euronix predaní v obchodnom dome TPD a idem navariť nejaké extrémne bomby. To ja nenavarím, ja už to vidím, že to ja nenavarím. Dostal som tu, není to ani názov ináč, iba postup to je. Takže neviem, čo idem variť úprimne. A poviete mi, čo to je gnoči? Idem robiť gnoči. Pôvodne som mal robiť slimáky a my to zrušili a budem robiť gnoči. Takže, postup. A počujem ma, toto není náhodou, že... To je váha, že? Išiel som to nakrájať na váhe. A kde to? Takže bude to vtipné, ale dosť, že na môj úkol, už to vidím teraz. Očistiť cibulu a cesnak, nakrájať na drobno. Pohodička. Dať na veľkú panvicu trocha oleja, tak 2-3 lyžice minimálne a osmažiť cibulku a cesnak, dokým nie sú zlaté. To neviem, čo znamená. Poznám sklovité, to mi hovorí strana mala, že je sklovité, ale nie zlaté. Medzi tým si treba nakrájať paradajky na drobno. Medzi tým, ja mám medzi tým niečo robiť? Dá, brácho. Medzi tým si treba nakrájať paradajky na drobno. Keď je cibula a cesnak hotová, tak prvé paradajky nechať pustiť. To čo znamená? Keď sú paradajky už zmeknuté a asi tak v polovici varenia pridať paradajkový pretlak. Ak je pretlak moc hustý, tak pridať vodu podľa potreby a trochu rozriediť. Má to byť omáčka, nie kaša. Pridať soľ, čierne korene, bazálku. No milujem, že som hovoril v Games s ľuďom, že maximálne som robil doma pršnicu. Medzi tým dať variť vodu na gnoči. Keď sú už paradajky pustené, tak do omáčky pridať nadrobno natrhanú mozzarellu, aby sa rozpustila, zamiešať a nechať najemno temperovať, dokým sa nespravia gnoči. V prípade potreby pridať vodu do omáčky. Konce treba dať preč. A sa mi budete celý čas sa tu hýbu na tieňaž, kameramani sa tu celý čas smejú. Takí frajeri, ktorí krájajú a pozerajú sa, že kuchári takto balia čaječky. A oni krájali a potom sa pozerali ako zmúrkne robenky. Vyzerám, keby som mal porážku, že? Takže najlepší kuchár je ten, ktorý varí a zároveň popri tom upratuje. To my robiť dneska nebudeme, ale bude to vyzerať, keby sa tu Sabina, úplne sa na to vykašli, dobre? Ďaká, kvôli tebe som tu, dojem sem a aj tak ma vysmeješ. Tak. To by sa to malo tak otvoriť, áno. Dobre, o chvíľku budeme mať tretí cesnak. Samozrejme by som chcel poďakovať Euronixu za túto možnosť sa naučiť variť a používať. Ešte teda, nemal som tu možnosť, ale budem používať ich namakané veci. Spotrebiče, ktoré majú 6. zmysel. Není tak? 6. zmysel. To znamená, že intuitívne dokážu, že vraj táto vec, že kam to položíš, tam to hreje. Neuveriteľné podľa mňa. Dať na veľkú panvicu trocha oleja, tak 2-3 lyžice minimálne a osmažiť cibulku a cesnak, dokým nie sú zlaté. Medzi tým si treba nakrájať paradajky na drobno. Ja nakrájam paradajky už dopredu. Ale koľko? Akože všetky? Dobre. Vážne, to je presne to, čo hovorím, že my ako muži ovládame 6 jedál. Ideme sa pravidelne stávať, že keď varím, že zabudnem, že varím a odídem, vieš? A niečo idem robiť, napríklad plejko, napríklad fifu. A sa to varí same. Na panvici, ne? Dáme to na tú najväčšiu, hej, už to tu líta. Dáme na to najväčšiu. 2-3 lyžice minimálne oleju a osmažiť cibulku. Medzi tým mám nakrájane paradajky, taký som dobrý. A keď je cibula a cesnak hotová, tak pridať paradajky, aby to pustilo. Ty kokos, ale tu už je akože toho viac. Potom keď mám takéto flašky, to mi vždy pripomína. Môj starý otec má strašnú tendenciu do rôznych flašiek si odkladať alkohol. A normálne moja mama išla teda do kuchyne a zobrala teda flašku, detskú flašku, A došla za mnou, že ja som bol smedný, napil som sa a v tej flaške bol koňak. A myslím si, že to potom veľa vysvetľuje akože z dnešku, že jak sa správam a tak. Nebolo by od veci, kebyže máme... Predajňa funguje, my sme úplne organický, vieš. Hádam nebudú kvôli nášmu natáčaniu akože sa obmedzovať inde. Euronix ide všade bomby. Sa pôjdete doľava, už máme prvých zákazníkov. Dobre? Ale varechu nemám, hej. Počkaj, stresy. Toto je úplne klasické. No nemáme tu varechu, čo má robiť? Nevadí. Bátranec. Poďme sa na to. Úplná pohoda, žiadne stresy. To sa malo diať? To nebolo v postupe. Aha, medzi tým dať variť vodu na gnoči, je to tu. Už sú stresy sú. Jaký som ja šikovný.
A musím teraz počkať, kým tie paradajky pustá. Joshua, ty čo mre? Zničím ťa vo varení hneď. Však má to pustiť. Čo sa mi to smejete, keď tomu nerozumiete? Dobre to robím. Kámo, to budú také noči, k noči. Voní to? To sa často nehovorí, ako konotácia so mnou, že to voní a mŕte si to, akože cením. Už to púšťa tú šťavu a o tom to je. Je to púšťa šťavu. Černý pepr, koľko podľa vás? Lightovo? Ideme teraz bazálku, to trošku iba, ne? Či vác? Ja vám predpoviem, že aké to cca asi je. Zaujímavé, to je určite zaujímavé. Kedy malo ísť? Jezuš. Fantázia. Poď sa mi do očí najprv. Teraz paradajku ideme pridať. To si počuli? Nafrcáme takto. To sa musí roztopiť. No čo, im nakladať ten zemak? A toto je nejaký špeciálny zemiak, že budú z toho bataty? Či bataty je iba spôsob hranolky? Hranolky potrebujú byť slané a nezdravé, víš čo myslím? To sa musí roztopiť. A teraz nakrájem ten zemiak. A jako? Jak si to spravím, mesiačik? Sem dáme noky, však teda ako chlap, ne? A to znamená, že naše noky vďaka Whirlpool indukčnej doske som bol schopný nabrať naozaj, že krásnu omáčenku. Akože vizuálne možno nie je lahodiaca, ale to skôr preto, lebo som urobil ja. To nemá, nezvalujte to na tú dosku. No to vyzerá ako jedlo, to je neuveriteľné. To vyzerá ako taký gulášik trošku. Teraz idem robiť bataty. No nič. Máme bataty. Takže akorát ideme použiť tieto batatové hranolky. Ideme použiť mikrovlnku so 6. zmyslom, Whirlpool mikrovlnku. Tuto máme takýto displej, ktorý sa zapína takto a tam je možnosť crisp. A normálne, že bude to, samo bude vedieť, že jak to spraviť. Bomba. Len musím to nájsť. Vyskúšajte produkt. Funkcie 6. zmysel. Zmysel crisp. Máme vypražené zemiaky. Množstvo. Cca tých 300-400 gramov. Dáme 350, ne? Dáme normálny, nebudeme to hrociť. Vložíme. Strašné hranolčeky. To je prvýkrát, čo som robil hranolky ináč. Teda prvýkrát, čo som dal do mikrovlnky, aby sa robili hranolky. Whirlpool je frajerina. Veľké finále. Naložíme. Jezuš. Ale skvelá prezentácia tohto jedla nastane až vtedy a krásne tam dáme to, čo si to zaslúži. Lightovo, ježiš, pozri sa. Ty kokos. Za neuveriteľných 90 minút sa mi podarilo vyprodukovať takéto hranolky s takýmito noči. Neviem, ako to vníma kamera, ale ja sa cítim jak král. Ideme to ochutnať? No ideme to vyskúšať, hej? Kámo, to je fakt dobré. Veľmi srandu. Jeden batat k tomu. Pecka. Bratu, môžem sa aj vydávať. Je to pecka. Úplne som hrdý na seba. Chcel by som poďakovať Euronics za to, že som mal príležitosť takto zavariť v ich predajni v obchodnom dome TPD v Bratislave. Určite majú tu krásnu výstavu elektrospotrebičov, určite dojdete si kúknúť, nakúpiť. Neviem, či vám to úplne dobre variť, to asi až doma, ale v každom prípade ja neviem variť, že vôbec a podarilo sa mi navariť takéto šupy. A to som ešte išiel podľa sabedených inštrukcií, takže to bolo ešte 10-krát ťažšie. V každom prípade moje meno je Oskar. A toto bolo varenie so mnou pre Euronics a dúfam, že vám to páčilo rovnako ako mne. Toto chutí výborne. Dobre? Čaute. Hej.